V ére nadzvukových lietadiel a raketovej techniky tieto nenápadné stroje možno vzbudzujú zhovievavý úsmev. No žijú ešte príkopníci, ktorí zdokonaľovali pilotáž prvej vrtuľovej generácie letectva, ktorí na mierovej i vojnovej oblohe osvedčili svoju odvahu a statočnosť. Veľmi som rád, že sa nachodím znovu na letisku po 40 rokoch, kde som začal lietať. A dnes, keď sa dívam na tieto moderné a výkonné stroje, som pyšný a teším sa mládeži, ktorej mládeži dáva naša sociálska vláda najväčšie možnosti sa uplatniť v tomto krásnom športe. Lietam od roku 1930, bol som hlavne v leteckom učilišti v Prosejovce, učil lietania za slovenského štátu. Som v roku 1944 viezol delegáciu Slovenskej národnej rady do Moskvy ako pilot. Po vojne v Moskve som zorganizoval leteckú divíziu zo slovenských letcov a stal som sa jej veliteľom. Pyšný som aj na našich následovníkov. Máme napríklad majstra sveta Šovca. Pravda? A verím, že ešte veľa úspechov došne naša mládež na poli leteckom. Kde sme my začínali, ovšem, v začarších podmienok.